Toto je jediný dom na svete, kde žijeme ako grécko-katolické sestry, teda v byzantskom obrade. Nie sme tu zo svojej vôle, ale pretože on nás tu povolal. Špecifikou kontemplatívneho života je predovšetkým tá klauzúra, ktorá nás oddeľuje od sveta, ale nemá byť oddelením, čiže má byť otvorenou bránou pre tých, ktorí hľadajú Boha. Naša špecifika je v tom, že sme otvorení na ľudí. Ľudia môžu prichádzať k nám. My nevychádzame k ľuďom, nemáme apoštolskú činnosť v školách, nemocniciach alebo v iných charitatívnych oblastiach, ale ľudia môžu k nám prichádzať. Sme otvorení na ľudí. Toto je taká evanjeliová pohostinnosť. Pán Boh zhliada na taký život odovzdaný, že to nie je o tom, že ja mám sily, mám chuť do modlitby, do práce a vyprosím niečo u neho, lebo nech tí ľudia sa presvedčia, že to má význam. Je to skôr o tom, že Boh vzhliada na vieru tých ľudí, ktorí z ňou prichádzajú nás prosiť. A my sa len s nimi prihovárame v kaplnke za nich. Aj vlastne ten celý deň, ktorý obetujeme za nich. Je to úžasná hodnota. Nenájde ju na ulici, nekúpi si ju v obchode. Nedá sa ju získať iným spôsobom. Práca je pre nás takým nenahraditeľným prvkom rovnováhy pre náš kontemplatívny život. Nevykonávame ju kvôli zisku, ale skôr kvôli tomu, aby sme pred Bohom a pred ľuďmi vydali svedectvo o vznešenej hodnote práce. Napríklad toto je košielka ministranská. Potom sú to habity, ktoré už od rokov šijeme pre našich bratov redemptoristov. A úplne bežné takéto liturgické šaty, ktoré sa využívajú pri liturgii, teda rizy vo východnom obrade, podrizníky, riasa. Ja si neviem predstaviť prácu mimo kláštora, teda že by som mohla byť zasvetenou osobou a pracovať v nemocnici alebo v škole. Stále som si myslela, že tam môžu byť aj iní ľudia. A v kláštore môžu byť tie osoby, ktoré žijú pre Boha úplne. A to nie len prostredníctvom modlitby, ale aj práce. Je to taká komunikácia s milosťou, s prítomnosťou Božou, so svetom svätých vlastne. Postupne sa mi táto práca stala akoby modlitbou, takým načúvaním Duchu Svätému a poddaním sa jeho vedeniu. Často sa pýtajú ľudia, aká je prvá regula kontemplatívny kláštor. Často si myslia, že je to nejaké pokánie, nejaká modlitba, ale prvou našou regulou života je vlastne evanjeliová regula, jednota a vzájomná láska. Ku konfliktom dochádza a myslím si, že by to nebol ani reálny život, keby nedochádzalo. Ale ja sa riadím pravidlom, hádajte sa, ale nehrešte. Takže veľakrát k tomu dojde v priebehu nášho života, ale snažíme sa vychádzať si navzájom ústrety, odpúšťať si, to je nadovšetko potrebné, lebo ináč bez toho by život nemohol byť spoločný život, by asi ťažko fungoval, keby sme nedokázali odpustiť si a ísť ďalej. Kontemplatívny život pre mňa znamená život Božej prítomnosti. Celý deň byť s Bohom. Aj počas modlitby, aj počas práce, počas všetkého, čo prežívam. Keďže sme niekoľko rokov pôsobili, žili v Poľsku, tak teraz máme možnosť aj využívať tieto naše vedomosti, schopnosti, ktoré sme tam získali, aj čo sa týka prekladateľskej činnosti.